Potrebuješ pomoc? Ne, dík, mám Maktrack. Maktrack je systém, ktorý si vyložíš sám, naložíš sám a nepotrebuješ ďalších ľudí, aby si preniesol svoje drahé náradie. Tak, a náradie mám na pracovisku. Nepotrebujem viackrát behať do svojej dodávky. Výhodou Maktracku je práve variabilita úložného systému. Vieš si ho otvoriť z jednej aj z druhej strany. Najviac za tom Maktracku oceňujem to zamykanie. Klikneš a ideš. Sám vieš, že terén je rôzny. Práve preto oceňujem tie masívne kolečka na Maktracku. Ak hľadáš najväčšie možné úložné systémy, tak jedine Maktrack. Väčšie už nič nenájdeš. Sám vieš, že náradia sú taktoré veľké a nevidel som to nikam napchať. Teraz si pekne schovám veľké náradie a ešte kopec priestorov tu mám. Maktrack je vhodný pre každú remeselnú činnosť. Úložné systémy si vieš vyskladať podľa svojich potrieb. Konečne mám poriadny systém a organizáciu svojich náradí. Keď mám malé roboty, pripravím si, čo potrebujem. A jednoducho si zoberiem iba jednu krabicu. Odporúčam kúpiť si Maktrack. Väčší systém na Slovensku nenájdeš. Konečne mám ja poriadok v svojom náradí a moja práca je zase o niečo efektívnejšia. Je to pevné, je to masívne, drží to tvar, odporúčame.